Počúvaj ma sem, včera som si kúpil taký spalovač tukov, že do mesiaca bude mať tehličky na bruchu. Toto je jedna z najčastejších predstav o chudnutí a zároveň jedna z najväčších ilúzií. Po užití spalovača tukov sa v tele zvýši hladina adrenalínu. Zrýchli sa tep, mierne stupne telesná teplota, potlačí sa hlad a človek môže cítiť viac energie. Väčšina týchto produktov obsahuje kofeín, synefrín, extrakt zo zeleného čaju alebo kapsaicín, teda látky stimulujúce nervový systém. Realita spaľovania tuku je však menej výrazná. Väčšina štúdií ukazuje zvýšenie energetického výdaja približne o 3 až 8 %. V praxi to môže znamenať asi 50 až 150 kilokalórií denne, čo je približne jeden malý snack alebo asi 15 až 20 minút chôdze. U niektorých ľudí sa môžu objaviť aj vedľajšie účinky, napríklad zvýšený krvný tlak, búšenie srdca, úzkosť alebo poruchy spánku. Navyše si telo na stimulanty postupne vytvára toleranciu, takže účinok časom slabne. Ak chceš reálne spaľovať tuk, radšej obuj topánky, než sa spoliehať na zázračný prášok či kapsule. Napíš mi do komentára, aký máš názor na spaľovače tukov ty.